ruská strana zacítila možnosť ďalšiu krajinu priklopiť na svoju stranu a spraviť z nás možno druhé Maďarsko, takého trojského koňa. Môžu získať cez svojich ľudí prístup k dokumentom NATO. Ruské tajné služby tú dlhodobú hru hrali fakt skvelé. A začalo sa to celé točiť okolo ega Igora Matoviča. O všetkých týchto stranách môžeme otvorene hovoriť, že sú proruské a aj z Ruska financované. Tento človek prednášal na Moskovskom inštitúte medzinárodných vzťahov MGIMO. Celú túto prednášku cestu hradil oligarcha veľmi blízky Putinovi Ališer Usmanov. Toto je jediná šanca, ako sa proste nedostať do basy, keďže všetkých naokolo už im zavreli. Vtedy bol Smer ešte veľmi prozápadný a hovoril o jadre Európskej únie, že tam je naša budúcnosť. To boli slova Roberta Fica v tej dobe. A môžeme už teraz dopredu považovať Petra Pellegriniho zo stranou Hlas za víťaza volieb,